ďakujem za pozvanie. Hneď v úvode dovolte, aby som vás srdečne pozdravila z úradu komisára pre osoby so zdravotným postihnutím. Ospravedlňujem sa za neskorší príchod, ale sme otvárali u nás na úrade školenie našich nových potenciálnych spolupracovníkov pri výkone monitoringov v psychiatrických zariadeniach, tak sme dnes otvárali toto školenie a teda bolo slušné, aby som ich privítala a povedala zo pár informácií o našich výkonoch, monitoringov a o úrade. Takže teším sa, že som prišla a ďakujem, že môžem teda tu byť každý rok. Uvažovala som nad tým, že čo by som vám nové povedala, lebo pravidelne teda hodnotím našu prácu, ktorá súvisí s ochranou ľudských práv ľudí so zdravotným postihnutím. A možno teda len zo pár informácií o tom, čo sme zažili posledné dni. Ako možno viete, možno nie, od roku 2017 organizujeme výjazdové dni komisárky s tímom v rôznych mestách na Slovensku. Prichádzame do týchto miest z viacerých dôvodov. Prichádzame tam predovšetkým, aby sme nadviazali spoluprácu s mestom, pretože veľakrát potrebujeme veľmi úzkú a veľmi rýchlu spoluprácu, keď šetríme individuálne podnety. Ďalej, aby sme zistili, že ako mesto sa stará o svojich obyvateľov a potom máme vždy teda nejaké prehliadky nejakých zariadení, ktorými sa chce mesto pochváliť. A v popoludnejších hodinách sme k dispozícii obyvateľom, kedy berieme teda na vedomie to, že ak majú nejaké starosti, potrebujú podať podnet alebo poradiť, čiže takéto 2-3 hodiny sa teda po obede venujeme týmto obyvateľom. Ale čo je pre nás vždy dôležité zistiť, že čo všetko teda robí mesto pre svojich obyvateľov, ktorí sú osobami so zdravotným postihnutím, ale aj samozrejme ako podporujú tie rôzne mimovládne organizácie, ktoré v meste fungujú. A jedna z tých štandardných otázok, ktoré komunikujeme s vedením mesta je, ako mesto sa stará o odkázané osoby, teda koľko má možnosť poskytnúť starostlivosť v domácom rodinnom prostredí a teda cestou týchto terénnych opatrovateľiek, ktoré sú zamestnankyňami mesta. Niektoré mesta totiž ale aj, keďže nemajú zabezpečenú túto službu ako zamestnancami tohto svojho mestského úradu, tak využívajú externú službu, ktorá je teda zazmluvnená. Ale čo je pre mňa teda vždy veľmi zaujímavé, že či majú problém so získaním teda zamestnancov opatrovateľiek a či vlastne vedia naplniť tú kapacitu starostlivosti o tých svojich obyvateľov a naozaj to nie je také rúžové, ako by sa zdalo. Čiže predstava, že niektorý ten klient má, alebo viacej klientov má 8-hodinovú tú starostlivosť v domácom prostredí, tak toto veľakrát sa bije teda naozaj s veľkým množstvom odkazaných osôb a s nízkym počtom ľudí, ktorí túto opatrovateľskú službu chcú robiť. Čiže z týchto našich rozhovorov žiaľ vyplýva, že osoby, ktoré poskytujú túto opatrovateľskú službu, sú na 80% už v dôchodkovom veku, že tá práca je naozaj veľmi náročná, veľakrát nemajú žiadne pomôcky v tej domácnosti, aby mohli s imobilným klientom manipulovať a samozrejme, že to robia za minimálnu mzdu, čo bol teda pre mňa dosť prekvapujúca informácia. Tiež samozrejme je dôležité, či vieme vysledovať, že či vôbec tí klienti majú možnosť si toto platiť, či majú dostatok finančných prostriedkov na to. Čiže tá hodinový príspevok, ktorý platia klienti od euro 80 po cez 2,5 € na hodinu
alebo aj 3 eurá. Čiže pomerne vysoká suma, ak ten príspevok má byť teda naozaj platený za veľký rozsah hodín opatrovateľskej služby. Čiže toto sú veci, ktoré my samozrejme berieme na vedomie a aj v rámci legislatívnych aktivít, ktoré robíme a aktívne teda sme prizývaní do pracovných skupín. Veľmi si to vážim, že sme členmi pracovných skupín napríklad na ministerstve týkajúcich sa financovania sociálnych služieb, ale aj posudkovej činnosti, čiže tieto reformné zákony. A teda v mnohých prípadoch dávame aj pripomienky v rámci medzirezortného pripomienkového konania. A samozrejme vnímame to naozaj veľmi citlivo, že je potrebné a nevyhnutné posilniť pozíciu terénnych opatrovateľov, opatrovateľiek a z pohľadu teda aj ďalších tých aktivít sociálneho zabezpečenia dôchodkového poistenia. Tak v tomto vám viem len naozaj prislúbiť, že vždy budeme stať na vašej strane a aj v rámci teda týchto pracovných skupín dohliadať na to, aby záujmy vás a tým pádom aj záujmy klientov boli proste naplňané. Ďakujem. Ak môžem ešte, tak samozrejme, že hneď sa spýtam. To je terénna služba. Vieme, že je absolútne nedostatok ľudí, ktorí sú ochotní ju vykonávať, pretože mzdy sú veľmi nízke. A mňa by zaujímali skôr teraz zariadenia a vaše monitoringy, ktoré robíte, že oproti tej minulosti, lebo však už je to nejaký ten rok, či máte pocit, že situácia je stále rovnaká, či sa zhoršuje alebo zlepšuje? Celkom by ma zaujímal ten váš pohľad z tých skúseností, keď niekde prídete a vidíte. Ja ďakujem, ste mi napovedali samozrejme, že som nehovorila o tej druhej skupine zamestnancov, ktorí vykonávajú opatrovanie v zariadeniach sociálnych služieb. Ťažko mi povedať naozaj jedno. Čiže, aby som to len zhrnula, že do 31.12.2023 sme vykonali monitoringy v 123 zariadeniach sociálnych služieb. A to sú teda zariadenia s celoročnou pobytovou formou a to sú zariadenia teda pre seniorov, DSS-ky a špecializované zariadenia. Ale my keď hovoríme o 123, hovoríme o tých subjektoch. Nehovoríme o tých všetkých druhoch služieb, lebo jeden subjekt môže poskytovať teda viacero služieb. A v tých 123 zariadeniach sme uložili 1407 opatrení na nápravu. Hrôza. A my samozrejme aj sledujeme potom, ako sú tie opatrenia naplňané a komunikujeme s tým daným zariadením. Hlavne kvôli tomu, aby sme dosiahli tú zmenu, pretože nemáme pôsobnosť ukladať pokuty, ale našim cieľom je samozrejme doviesť ten subjekt k tomu, aby pochopil, že zasahuje do ľudských práv a aby toto odstránilo. Úprimne poviem, že dovolím si povedať, že v týchto zariadeniach na 80% sú tieto opatrenia plnené. Stretneme sa však aj so situáciou, kedy takéto zariadenie tie opatrenia diskutuje. Ale to zariadenie nemá čo diskutovať o uložených opatreniach. Má zákonnú povinnosť tieto opatrenia plniť. Žiaľ teda, potom sa stretávame na samosprávnych krajoch, kde prejednávame túto situáciu. Máme aj návrhy na výmaz z registra poskytovateľov sociálnych služieb a podávali sme aj trestné oznámenia. Ale s potešením teda musím povedať, že to nie je pravidlo. Je to skôr výnimočná situácia. A v minulom roku sme sa pustili do kontroly uložených opatrení, ako sú plnené osobnými návštevami. Čo je tiež pre nás nový poznatok, pretože samozrejme k tým, že tie zariadenia s nami komunikujú permanentne, tak máme vykázané plnenie tých uložených opatrení. Ale reálne, keď si to zoberieme, že tieto monitoringy vykonávame od júna 2017,
reálne po tých rokoch mohla nastať situácia, že tie splnené opatrenia sú už neaktuálne. Hej, došlo k zmene napríklad vedenia alebo k zmene celej situácie v týchto zariadeniach. Takže sme sa pustili do osobných návštev a kontrolujeme tieto opatrenia priamo v tých daných zariadeniach. Ale to nie len v zariadeniach sociálnych služieb, ale aj v tých psychiatrických zariadeniach a žiaľ, teda tie zistenia nie sú veľmi dobré. Ale keď sa vrátim teda k vašej otázke, k postaveniu zamestnancov v týchto zariadeniach sociálnych služieb, z tých vykonaných monitoringov, ktoré máme za posledné obdobie, môžeme naozaj potvrdiť, že tá situácia starostlivosti o klientov v zariadeniach sociálnych služieb zo strany opatrovateľiek je naozaj akože uspokojivá a ja vždy hovorím, že veľký obdiv a veľké ďakujem týmto ľuďom. Máme samozrejme aj také zistenie, čo hovoríme o takých tých individuálnych zlyhaniach, ale tam je potom priestor na diskusiu a možno, že taká tá nejaká rutina, prax môže spôsobiť, že k tomu klientovi sa nášho pohľadu, z pohľadu právnikov ochrany ľudských, špecializovaných na ochranu ľudských práv, týchto klientov sa nám to nezdá akože v pohode. Ale v rámci diskusie si to potom objasníme. Čiže pokiaľ ide teraz sa lovím v pamäti, čiže pokiaľ ide o ukladanie opatrení vo vzťahu k zamestnancom, vo vzťahu k opatrovateľkám v zariadeniach sociálnych služieb za posledný rok neevidujem opatrenia žiadneho druhu. Takže vždy veľmi pozitívne teda samozrejme hodnotíme tú situáciu, ktorá v danom zariadení zo strany starostlivosti o tých klientov sa poskytuje a ak dochádza k nejakým iným praktikám, tak to hneď na mieste riešime. Po každom monitoringu totiž hneď informujeme vedenie o tom, že ktoré sú akutné veci, ktoré sa musia proste okamžite splniť, kým im bude doručená správa, ktorá má 60-70 strán, pretože posudzujeme tam aj rôznu dokumentáciu, ktorú z toho zariadenia zoberieme. Ak zistíme, že napríklad tie pracovné podmienky týkajúce sa opatrovateľiek nie sú vhodné, že ten zamestnávateľ reálne porušuje práva tých opatrovateľiek, nie tých klientov, tak rovnako ukladáme opatrenia na nápravu. Veľmi pre nás sú dôležité školenia, ktoré títo zamestnanci majú. Či zariadenie investuje do zamestnancov aj z pohľadu získania odborných poznatkov, rôzne deeskalačné techniky, školenie o ľudských právach. Čiže v tomto smere potom ale my ukladáme opatrenia tomu zariadeniu. Ak sa môžem opýtať, tak síce ste spomínali nemocnice, ale skôr tie psychiatrické kliniky alebo oddelenia, ale chodíte aj do nemocníc na obyčajné oddelenia, napríklad nejaká geriatria alebo liečebne dlhodobo chorých, kde teda aj z rôznych komentárov vieme, že tá situácia je často, hľadám slušné slovo, veľmi zlá a keď spomeniem len taký ten základný problém, že priväzovanie klientov, ktorý proste nie je personál, tak my nevieme ustrážiť, priviažeme, je to vybavené. Áno. Samozrejme je to predmet nášho záujmu, bez debaty. Ale žiaľ teda personálne aktuálne nevieme si určiť ďalšiu prioritu, ktorú by sme vedeli reálne naplňať. Keď nám príde individuálny podnet, samozrejme ideme to prešetriť. Reálne, pokiaľ ide o takéto podnety, možno za minulý rok, možno 1-2 sme zaznamenali, ale ide o individuálne podnety. Keby sme chceli robiť tú výkon tej monitorovacej činnosti, čo si naozaj žiada tím, ktorý má 5, 6, 7 členov a preskúmanie všetkých tých jednotlivých zložiek poskytovania zdravotnej starostlivosti je to naozaj veľmi náročné a zatiaľ reálne fyzicky to nevieme zabezpečiť, ale
Pustili sme sa v tomto roku do monitorovania zariadení, ktoré poskytujú pomoc ľuďom bez domova. A sme už aj na úrade hovorili, že na budúci rok by sme sa zamerali na tieto zdravotnícke zariadenia, pretože pokiaľ napríklad ide o obmedzovanie, používanie obmedzovacích prostriedkov, tak tento zákon bol prijatý na základe poslaneckého návrhu, čo my sme od začiatku vykonávania monitoringov na psychiatriách upozorňovali, že keďže ide o obmedzovanie osobnej slobody, o základné ľudské právo, nemôže to byť upravené metodickým pokynom ministerstva zdravotníctva. Čiže na základe týchto niekoľko ročných upozornení, a ja som teda to vždy aj pri správe o činnosti prerokovávala vo výbore NRSR pre zdravotníctvo, tak bol spracovaný tento poslanecký návrh, ale čo sa stalo a čo som ja teda upozorňovala, že v prípade somatickej medicíny nemáme tam ten kontrolný mechanizmus. Ano. Ako je to napríklad pri používaní obmedzovacích prostriedkov, kde je zariadenie povinné to hlásiť na prokuratúru. V prípade somatickej medicíny tento mechanizmus nemáme a ja som upozorňovala na to, že v zásade tam nie je možné zabezpečiť reálnu kontrolu používania obmedzovacích prostriedkov jedine týmito osobnými návštevami. To, že to zariadenie má povinnosť to informovať blízku osobu, to je síce v zákone, ale keď sme pozerali aj tlačiva o informovaný súhlas a informácie o poskytovaní informácií o zdravotnom stave, tak v mnohých prípadoch tam nie je nič vyplnené. Hej? Čiže ako keby ten pacient, keď neuvedie žiadnu osobu blízku, tak reálne to zariadenie ani nemá komu tú informáciu poskytnúť. Možno by som sa ešte spýtala, dostávate podnety od opatrovateľiek, že v zariadení sa nejakým spôsobom, použijem slovo, ubližuje klientom? Áno, dostávame. A je ich veľa? Nie je ich veľa. Ale sú? Sú sporadicky. Áno, čiže ľuďom záleží na ľuďoch ešte stále, hej? Ale my potom to naozaj riešime tak, že ideme do toho zariadenia, robíme rozsiahly monitoring. A keďže jedná sa napríklad o veľké zariadenie, tak sa tam vraciame v niekoľkých etapách. Takto napríklad sme boli naposledy v Košiciach a musíme sa tam znova vrátiť, pretože potrebujeme vidieť reálny stav ráno, večer, ako prebieha starostlivosť o tých klientov, koľko vôbec je tam zamestnancov, ktorí sa môžu o tých klientov, ktorí sú ležiaci, pripútaní na lôžko starať. Že či je to vôbec reálne, aby to ten jeden zamestnanec napríklad zvládol. Ešte som si písala poznámky. Viete, alebo máte nejakú predstavu? Ste hovorila, že teda, keď je to veľmi kritické, tak požiadate o výmaz z registra. Či naozaj aj nejakí poskytovateľe boli reálne vymazaní? Teraz v poslednom období sme prvýkrát požiadali o takýto výmaz. Áno, ale samozrejme vždy tie zistenia signalizujeme potom samosprávnemu kraju kvôli opatreniu, kde dávame návrh napríklad poslancom samosprávneho kraja na odvolanie riaditeľa. A to sa už stalo viacejkrát. Takže toto nie je nič výnimočné. Prvýkrát sme teraz dávali návrh na výmaz zariadenia z registra. No, myslím, že asi som vyčerpala všetky svoje otázky. Že tie naše kompetencie sú aj takéto. Napríklad aj keď robíme monitoring v zariadeniach sociálnych služieb, ešte by som povedala, že my skúmame aj všeobecné záväzné nariadenia toho samosprávneho kraja. Čiže podľa toho VZN-ka, ako sú účtované napríklad. Platby, čiže s týmto sa zaoberáme v prípade teda, že to VZN-ko nepovažujeme za právne správne, tak dávame opatrenia na to, aby sa to VZN-ko zmenilo. Čiže potom vlastne k tej zmene dôjde. Nebodaj, že by teda poslanci sa pätili, že by takéto VZN-ko zmeniť nechceli, tak my potom využívame pôsobnosť podania podnetu na prokurátoru, že to VZN-ko je vydané v rozpore so zákonom. Tak ešte tak. Ďalšiu informáciu naozaj rozmýšľam, že čo by vás ešte mohlo zaujímať z tej našej pôsobnosti.
Ak by ste mali záujem, všetky správy z monitoringov, ktoré sme doteraz zrealizovali, a my to teda robíme tak, že keď prídeme do zariadenia, po výkone monitoringu hneď informujeme zariadenie o tých akutných veciach, ktoré treba okamžite riešiť. Potom samozrejme prichádzame do úradu a posudzujeme všetky tie listiny, veľakrát teda je to veľký stos papierov a samozrejme treba to právne analyzovať a napísať správu. Môže sa stať, že to zariadenie nám signalizuje, že to opatrenie, ktoré sme im okamžite uložili, že už splnili. Vtedy v tej správe, ktorú píšeme, zistíme to, že došlo k porušeniu, ale že opatrenie už neukladáme, lebo od návštevy po spracovanie správy jednoducho to zariadenie, to opatrenie splnilo. Ale čo chcem teda povedať, že ak by ste mali záujem, na našej stránke na webe komisár.sk sú všetky správy z monitoringov podľa krajov, sú to zariadenia sociálnych služieb, psychiatrické zariadenia, školy. Je tam zverejnená aj správa o činnosti za jednotlivé roky, kde rovnako aj v tej správe o činnosti zhrnieme vždy informácie o monitoringoch za to dané ročné obdobie. Je to samozrejme aj v užšom formáte, ale analyzujeme podľa jednotlivých článkov dohovoru. Naozaj je to informácia pre poslancov. Ak niekto má záujem pozrieť si tú správu v takomto rozšírenom vydaní, tak je k dispozícii na tom našom webe. Ja by som možno ešte doplnila, že kto má záujem, tak správy z inšpekcie v sociálnych veciach sa dajú nájsť na stránke ministerstva, tiež je to zaujímavé čítanie. No a... Ďakujem ešte teraz tiež, pani Grafiková, že naozaj využívame teda aj spoluprácu s inšpekciou a dávame teda podnety aj na inšpekciu. Áno, to mala byť tá moja doplňujúca otázka, že či teda tá spolupráca tam funguje a či posúvate veci. Osobne si myslím, že asi práve také tie, čo sa týkajú či už personálu alebo nejakých tých vecí, ktoré vlastne tá inšpekcia má práve ona právo či už kontrolovať alebo dávať aj tie nepopulárne pokuty. No a potom ešte možno by som sa spýtala z takého iného súdka, že či nemáte pocit, že sa zhoršuje v poslednej dobe možnosť ľudí dostať sa k pomôckam, a že či nemáte viac podnetov a nielen teda pomôcky, ale zároveň aj, ja neviem, posudok, čo sa týka posudkovej činnosti, že aspoň z toho, čo nám píšu, ja osobne mám pocit, že tam tá situácia nejak sa nevyvíja úplne dobre. Áno, toto je naozaj veľmi zložitá téma a permanentne ukladáme opatrenia. Signalizujeme napríklad prieťahy v konaní na úradoch práce, čo sa týka posudzovania a vydávania rozhodnutí jednak ministerstvu, jednak ústrediu práce, danému úradu práce. A tiež napríklad pokiaľ ide o vykonávanie posudkovej činnosti v sociálnej poisťovni, permanentné prieťahy v konaní 8, 9 a viac mesiacov. Takže to množstvo tých prieťahov a podnetov týkajúcich sa prieťahov, pokiaľ ide o výkon posudkovej činnosti, tých je akože naozaj veľa. Ďakujem pekne a ja som vyčerpala svoje otázky, ale ak náhodou niekto nejakú otázku má, tak teraz máte šancu. Máte super knihu. Dobre. Áno, ďakujem veľmi pekne. My sme v januári, 30. januára mali krst výnimočnej knihy, naozaj. Jedná sa o medzinárodnoprávnu ochranu osôb so zdravotným postihnutím, ktorú sme dali spracovať profesorovi Svákovi, ústavnému právnikovi, ktorý nám spracoval rozsudky Európskeho súdu pre ľudské práva, v ktorých
Európsky súd už argumentuje dohovorom o právach osôb so zdravotným postihnutím. Je to mimoriadne dôležitá informácia vo vzťahu napríklad aj k súdom, kedy my aj vstupujeme do súdnych konaní. Napríklad, keď aj zariadenie sociálnych služieb nás požiada, alebo klient tohto zariadenia napríklad o vrátenie spôsobilosti, nápravné úkony alebo zmenu, o pozbavenie na obmedzenie. Ale teda netýka sa to len tejto témy, ale rovnako aj zákazu mučenia, zlého zaobchádzania, trestania a týrania. Alebo sú to napríklad všetky rozhodnutia, ktoré sa týkajú primeranej životnej úrovni. A toto je argumentácia, ktorú my potom používame aj pri stanoviskách, keďže mnohým ľuďom, ktorí sa na nás obracajú, pomáhame písať odvolania, kasačné sťažnosti, žaloby na súd, kde túto argumentáciu používame, ktorá teda je v súlade aj s dohovorom o právach osôb so zdravotným postihnutím. A táto kniha je naozaj unikátna ešte aj v tom, že neobsahuje len tie právnické texty, ktoré sú naozaj prísne akože formulované, ale za každú kapitolu sme vložili obrazy ľudí so zdravotným postihnutím, ktorí maľovali, ako vnímajú svoje ľudské práva. A vedia ich pomenovať a vedia ich nakresliť. A keď sme išli do tlače s touto knihou, tak sme vypísali súťaž, aby nám ľudia so zdravotným postihnutím nakreslili obálku. Ale tých diel prišlo 94 a naozaj boli nádherné, takže my sme potom všetky tie diela stiahli ku nám na úrad a keď bola vernisáž, teda keď bol krst knihy, tak sme mali aj vernisáž týchto diel všetkých. A ja by som chcela ešte vás aj pozvať zajtra máme tu vernisáž na ministerstve práce. Aha. Čiže my sme vymysleli ešte aj to, že tie diela, ktoré boli u nás vystavené, že budeme ich ďalej vystavovať a oslovili sme ministerstva, aby sme teda poľučtili aj ten priestor, aj to vnímanie ľudí so zdravotným postihnutím aj na ministerstvách. Takže aktuálne skončila výstava na ministerstve spravodlivosti, kde bola 3 mesiace. Teraz tie diela sú preložené a už sú nainštalované na ministerstve práce, tak teraz aktuálne čakáme, že kedy bude vernisáž na ministerstve práce. A to je výnimočné naozaj to, že si treba uvedomiť, že ľudia so zdravotným postihnutím si veľakrát uvedomujú tie svoje ľudské práva, vedia ich krásne popísať, že nehovoríme o ľuďoch, ktorí nevnímajú svoje potreby, svoje práva. A keď sa ma niekto pýta, keďže u nás na úrade každým rokom pribúda počet podnetov, naozaj o 1/3 každým rokom pribúda. A keď sa ma pýtajú veľakrát v takýchto rozhovoroch, že či teda ten stav na Slovensku je horší v porovnaní s tými predchádzajúcimi rokmi, čo ja teda naozaj v tomto smere som optimista a hovorím, že zlepšuje sa to. Každým rokom sa to zlepšuje, tá situácia pre ľudí so zdravotným postihnutím sa zlepšuje kvôli tomu, že máme povinnosť naplňať dohovor o právach osôb so zdravotným postihnutím a meniť tú legislatívu. Prečo nám počet podnetov stále narastá? Keď sme o tom diskutovali na úrade, tak je to preto, že ľudia si viacej uvedomujú tie ľudské práva a viacej sa ich domáhajú. A toto je dôležité. Robiť tú osvetu, vysvetľovať o tom, že ľudské práva majú určitý charakter a naplňanie tých ľudských práv je povinnosťou štátu a všetkých inštitúcií, ktoré prichádzajú do styku s ľuďmi so zdravotným postihnutím. A toto je medzinárodná právna ochrana osôb so zdravotným postihnutím. Je na našom webe, je dostupná aj online, môžete si ju stiahnuť. Takže veľmi zaujímavé čítanie. Takže veľmi pekne ďakujem za príhovor. Ďakujem pekne za pozvanie. Ďakujem vám. Ďakujem.